len lásky celý zlámený. Láska nie len, že je náhodná, ale pre nás Boh je osudná. Nemohli sme sa jej už vyhnúť, musela nás navždy postihnúť. Prečo sa máme rozdíť? A už si kúpili si? Tu teda, kde sedíme? A to nechýba. Daj sa ti mobil! Daj sa! Daj sa! Daj sa! Poď preč! Nedobehol nás. To bol poriadny debil inak, ti poviem. Ďakujem, že si ma zachránil strašne moc. Mohol by som ťa niekam pozvať za to? Hey. Na kavu? No jasné. Teraz už viem, prečo ťa, dievča, tak milujem, prečo sa máme rozísť, keď je nám súdené, že každé šťastie prežiť iba spolu môžeme.